Neuveríte. Investujem do reklamy vašej nehnuteľnosti na sociálnych sieťach viac ako všetky realitné kancelárie v okolí. Ukážem vám dôkaz priamo teraz. Na konci tohto videa vám ukážem presný postup, ako si môžete overiť, koľko peňazí investuje váš maklér do predaja vašej nehnuteľnosti. A prezradím vám aj tajný trik, ktorý mi pomáha predať nehnuteľnosti rýchlejšie a za viac, ako je priemer na trhu. Georgi Conev, čítam to správne? Môžete sa nám na úvod predstaviť? Napriek bulharskému menu som srdcom Žilinčan. Venujem sa už vyše 10 rokov realitám v Žiline a okolí a môj profesionálny inovatívny prístup a využívanie moderných technológií zo mňa robia jedného z najvyhľadávanejších realitných maklérov v regióne. A nebojte sa, hovorím aj píšem plynulo po slovensky a na oslovenie Jurko či pán Konev sa naozaj neurazím. Georgi, vy tvrdíte, že máte viac kupujúcich ako všetky veľké realitné kancelárie dokopy? To je veľmi odvážne tvrdenie. Ako to môžete dokázať? Je to jednoduché a každý si to môže overiť. Cez Facebook Ads Library si viete pozrieť, koľko ktorý maklér investuje do reklamy na sociálnych sieťach. Ja platím za propagáciu na Facebook a Instagram násobne viac ako konkurencia. Ako si to môže overiť bežný človek, ktorý chce predať nehnuteľnosť? Je to jednoduché. Stačí si na Facebook Ads Library nájsť konkrétneho makléra alebo realitnú kanceláriu. Pozrite si všetky inzeráty, aktívne aj neaktívne a cez transparentné údaje EU zistíte počet zobrazení. Často sa ale dozviete prekvapivé veci. Napríklad, že tá realitná kancelária, ktorá sa chváli stovkami predajov, nemala spustenú reklamu pomocou sieti už rok alebo dokonca nikdy. Pre tých, čo sa chcú dozvedieť viac, som pripravil krátke video, ako si presne vypočítať, koľko dáva do reklamy týmto spôsobom kancelária alebo maklér. A pozor, je rozdiel platiť reklamu samotnej značke realitnej kancelárie, z čoho vy ako predávajúci nemáte nič, a platiť reklamu konkrétnej ponuky, tak ako to robím ja sám. Povedzte mi, prečo sú sociálne siete také dôležité pri predaji nehnuteľnosti? Práve preto, že tam ľudia trávia najviac času. Hlavne veková skupina 20 až 50 rokov, ktorá predstavuje najväčšiu skupinu kupujúcich. Každý môj inzerát si pozrie približne 100 000 ľudí. Po odstránení opakovaní hovoríme o 30 000 unikátnych záujemcov v prvých mesiacoch. Pre každú nehnuteľnosť vytvárame 45 rôznych variant videí. Testujeme, ktorá verzia je najlepšia. Na sociálnych sieťach nemôžete len tak preskočiť reklamu. Musíte ju aspoň na sekundu vidieť. A často sa stáva, že aj keď niekto práve nehnuteľnosť nehľadá, prepošle video známemu, ktorý už hľadá. Prípadne, čo je najzaujímavejšie, plánoval kúpiť napríklad o rok, no moja ponuka ho natoľko zaujala, že ju musí mať hneď. To je neporovnateľné s tradičnými metódami ako obvolávanie databázy či posielanie mailov. Prečo si to myslíte? Veľké realitné kancelárie môžu mať stovky dopytov za pol roka až rok na danú lokalitu. Treba si však uvedomiť, že sú to kontakty na klientov, ktorí si od nich nič nekúpili alebo naopak už nehnuteľnosť majú. Viete si predstaviť, že má maklér reálne čas týchto ľudí obvolať? Prípadne, ak má na nich mail, tak im môže nejaký poslať. Tomu len toľko, že každý sa môže zamyslieť, koľko nevyžiadaných mailov si za posledný mesiac otvoril. Nehovoriac o tom, že väčšina maklérov využíva na online predaj iba nehnuteľnosti.sk, Bazoš a svoje osobné stránky s nízkou návštevnosťou, kde sponzorujú inzeráty sumami maximálne niekoľko desiatok eur, to sa s mojimi budžetmi na reklamu vôbec ani nedá porovnávať. Pán Conev, spomínali ste profesionálny prístup. Ako vyzerá príprava nehnuteľnosti na predaj u vás? Tvoríme fotky, videá, vizualizácie či 3D sken, kde okrem prechádzania sa po nehnuteľnosti a merania vzdialenosti máme najnovšie aj funkciu odstránenia nábytku pomocou umelej inteligencie. To dáva potenciálnym kupujúcim úplne novú perspektívu priestoru. Fotky robí každý maklér. Občas vidím aj videá. V čom ste práve vy iní? Nesnažím sa ako niektorí kolegovia sedieť na 10 stoličkách naraz. Nehnuteľnosti prichádza vždy natočiť a nafotiť tým profesionálov. Nefotíme na telefón ani na zrkadlovku, ktorú častokrát nevedia ľudia poriadne ovládať. Tu neplatíte len za stlačenie spúšte, ale za to, že fotografia prejde postprodukciou profesionála tak, aby bola pekná, no stále skutočná. Je obrovský rozdiel medzi fotografiou od profesionála, ktorý fotí a upravuje stovky fotografií denne, a amatérským prístupom.
u konkurencie, vidíte občas videá, u mňa sú samozrejmosťou pri každom predaji. Rovnako, každá nehnuteľnosť dostane 3D vizualizácie, či už priamo od grafika, alebo pomocou 3D skenov. Preto na realizáciu predaja mám svoj tím profesionálov, špičkoví právnici, hypotekárny špecialista, marketingový špecialista, profesionálna firma na foto, videoprodukciu či vizualizácie. Tí všetci sú aktívne zapojení do procesu predaja každej nehnuteľnosti. To znie zaujímavo. Aké ďalšie technológie využívate? Máme napríklad k dispozícii dva rôzne drony. Jeden FPV dron špeciálne na interiéri, druhý na exteriéri s 2 objektívmi špičkovej kvality. Nejde len o to mať dobré vybavenie, ide o know-how. Spolupracujeme so štúdiom, ktoré vlastní hollywoodskú kameru s príslušenstvom. Celkovo techniku za vyše 200 000 eur a má za sebou celovečerný film a viacero reklám v televízii. Ja si len z techniky vyberiem, čo potrebujem na danú nehnuteľnosť využiť. Ako by ste zhrnuli váš prístup k predaju nehnuteľnosti? Robíme každú jednu činnosť pri predaji nehnuteľnosti presne naopak ako 99,99% maklérov. Nič nepodceňujeme, každý jeden aspekt prípravy nehnuteľnosti má svoj význam a my tomu venujeme maximálnu pozornosť. Výsledkom je, že naše nehnuteľnosti sa predávajú rýchlejšie a za lepšie ceny. Prezradím vám ešte jedno moje malé tajomstvo. Každú nehnuteľnosť pred natáčaním upratujeme, odstraňujeme prebytočný nábytok, posúvame gauče, stoly, už sme vypratávali aj sklad textilu. A ako čerešničku na torte poskytujeme klientom základný homestaging úplne gratis. Pokiaľ nehnuteľnosť nie je vizuálne príťažlivá, máme možnosť virtuálneho homestagingu, ktorý nehnuteľnosť ukáže v tom lepšom budúcom svetle, avšak vždy s dôrazom na realistickosť. Georgi, aký je váš odkaz pre ľudí, ktorí zvažujú predaj nehnuteľnosti? Overte si prosím, s kým idete spolupracovať. Pozrite si reálne čísla investície do propagácie. Ja investujem vlastné peniaze do každej jednej nehnuteľnosti, aby som ju predal čo najvýhodnejšie a najrýchlejšie. Neskrývam sa za žiadne prázdne sľuby. Moje výsledky si vie každý jeden človek overiť. Preto predávajte iba s Georgiconom. Zaujalo vás to? A chceli by ste sa dozvedieť viac? Tak si kliknite na ďalšie 3 videá v popise, ktoré dopozeráte oveľa rýchlejšie ako tento rozhovor. Nestačia vám ani tie? Tak mi zavolajte na bezplatnú konzultáciu a dozviete sa všetko, čo potrebujete. Nezabudnite dať like a odber.